Ahojte priatelia, tak som sa rozhodla vyskúšať v zime niečo nové. Oslovilo ma malovanie plsťou, takže som si objednala nejaké obrázky predkreslené. Prišlo mi to dnes, tak toto vyzerá, keď som to rozbalila. Je to vlastne filc, na ňom je obrázok, podľa ktorého by som mala tou plsťou na to malovať. Tu je podložka na plstenie a ihličky. Takže sú 4 asi. No a tu je tá plsť vlnená. No a tak som to vyskúšala. Začala som vlastne mesiačikom, slniečkom, no a potom som sa presunula nižšie, robím to vlastne prvýkrát, takže sa s tým zoznamujem, ako sa s tým pracuje a začínam robiť tie kopčeky, oblohu, postupne si to tam doplňam v takých tenučkých prúžkoch plsti. Je to taký príjemný mäkký materiál, takže som zvedavá, ako to dopadne. Takže takto vyzerá ten začiatok. Chcela som vám to ukázať. No a keď budem mať čas, tak na tom budem pracovať a postupne vám budem ukazovať, ako to vyzerá. Tak zatiaľ, ahojte.